Jedna z tém, ktorú rozoberám vo svojej knihe, je aj téma smrti. A to preto, lebo veľa ľudí má z nej strach a potom im z toho hrabe. Strach je totiž velice zlý radca, priam svínsky zlý. A nikdy to nemôže dopadnúť dobre, ak je strach našim hlavným či jediným motivátorom. V skutočnosti nezomierame a ani nemôžeme, lebo faktom ostáva, že naša duša je nesmrteľná. A to tvrdím odhliadnúc od všetkých známych náboženstiev. V skutočnosti výraz umrieť nie je správny. Človek neumiera, ale prechádza. Prechádza do sveta nehmotného, kde nemôže žiť, ak má hmotné telo. A naopak, v tomto svete hmotnom nemôžeme žiť bez hmotného tela. Sama viem, čo to znamená prísť o milovaného človeka. A práve vo svojej knihe Veža rozoberám to, čo mi pomohlo a ako som vlastne prišla na to, že v skutočnosti som o nikoho neprišla, pretože on sa iba presunul na iné miesto, kde nemá mobil, aby sme si mohli zavolať. Ale to predsa ešte neznamená, že prestal žiť.